Oni nám ničia turetu. No, to je piča, ona umre. Nie, ja som tam mohol dať ultimu, aby som ich urval. Bože, ja som retardu. Á, tak si vyžerem tu na peňažky. Si vyžerem peňažky. Vyžerem peňažky. Juhu, peňažky. Jo! Ich urval som všetkých. Kritik za 325, čau. Čau proste. Proste. A teraz mi bude plakať, ver tomu. Fuck off, seriously. Stop killstead. Si nula a nevieš ho zabiť, vole. Ja mu dám za 300 kritik, vole. A že mu ho vyžerem. Kokot. Koľko majú hrdinové na začiatku HP? 500? To sa nepamätám už. Neviem, tak nejak 400, 500, možno niektorý 600. Defaultne im dávam za 1000. A, on umre, proste, on umre. Čau, proste mŕtvy. Proste prišiel, že ma ide zabiť. Ja som spravil šťuch a už nebol proste. Defaultne, čau. Poď piča, čo je, poď sem. Devka posraná. Kritik za 320 a ide preč, proste uteka. Má strach. Pička proste. Poď, idem ťa rozhantiť a prídem a odíde. Poď, ešte kúsok. Poď piča, zase. Kritik za 326 a dá mi stun a utečie. Suka posraná. Super, fakt. Po piči hrá. Posraný sú proste bojovať so mnou. Vedia, že proste dostanú hunt. Vieš čo? Poď piča, nemám ani manu, poď. Poď kurva. Mám veľa života, to nevadí, poď. Neodpísal. Poď koko, 323. Neodpísal ty! Čupka sraná, piča. Jebaná. Sraná, neviem. No a príde nejaká ďalšia piča na pomoc. Asi opäť. Poď, čupka, poď. Teba zabijem. Poď. Ja dám ultimu a ona uteče. Do píči, vole. Kurva, som dojebal. No, teraz ide po mne. No, poď, piča. Poď. Nie. Aby dal nočný pohár a on nič. Už mi odpísal Šulín. Jo, idem predať účty. Jo, mám milionár. Čo? Jo. Počkaj. To si hantujem. Poď, suka, poď sem. Šura, poď sem. On mi dal stun, proste nejaký. Cipni, nasraná ovca, cipni piča. A minus. Lol, mám 100 života. Poď sem, čo je, poď. Poď sem, čurák, poď sem. Au. Kaj, ja si dám život. Poď, čurák. Poď sem! Minus. Čau. Instapablo. A ty instapablo. Au. Poď, Ezrael, poď. Šulín. On mi dá toto. Čurák, poď sem, poď sa byť, ty čurák. Si myslím. Už mi píše, už to učí. Cipni, ty čurák, nasraný. On ma zabil. Počkaj, ale. Jo, prestanem hrať a idem tohoto vyriešiť. How much for
you just invite those friends to an event. No, to event. A upíšem Ježiš, to je taký čurák, proste napíšem mu koľko mám a on mi napíše znovu, že koľko mám. Proste. Čurák, dobre. Jemnutý, dobre. By the way, I am going first, but lol? Môžem veriť. Very cool, sir. I've become so numb, fucking furious. So much more. Reconnect. Давай. Juhu. Lol, chce? Jajme. Juhu. Uložiť overwrite. No, if you don't, no, čo mi píše? Čurák, pasráno. Export selected. Juhu! Čurák, nepíš.